bodoch. Rovnako ako Svit. Atwood dostal priestor. Atwood, trojbodový pokus. No, to som povedal, mikrosúboj. Atwood. Chce si to aj on spraviť po svojom. Krásne sa obtočil okolo. Teraz na clonu, ale nebol schopný prihrať. To je ťažká strela. Situácia 3 proti 3. Zase počkal na Atwooda, ten razantne do hrušky, veľmi pekný. Atwood. Ale Atwood branený Markom Gutajlom a Zlá rozhodávka Watsona. Atwood vystihol. Atwood. Dvojka a padla. Nie sú úplní strelci na strane Svitu. Atwood za 2. Ale padne mu to. V stovke. Teraz síce Pažický odletel absolútne do tmy. Na 8. pozícii je, že inkasovali Medvede o 150 bodov viac ako Atwood. Pekne. Smeruje. Rokovému pokusu. a individuálne. Už ho preberá Sabo. Stále Atwood individuálne zakončuje a zakončuje. Atwood, opäť otvorená strela. Atwood. Atwood dokáže. Akcii. Na Jacksona. Rožánek do krídla, Atwood to skúsi za 3 a je... Lil Witt sa chce pustiť do koša. Atwood to... Na útočnom doskoku. V rukách Atwooda. A Rožánek sa pustil do... Tu je Jackson, vyhadzuje na Atwooda a ten triafla trojku. Pod košom Witt. Výborná obrana pod košom, dokázal eliminovať Browna. Na opačnej strane už Heinz. Atwood, ten si poradí. A nie v prospech Iskry. Dobrý bol. Pripravený na doskoku, tu som to robil vedome, ale ani z tohto nebudú 2 body. Atwood. Je veľmi dobrá pozícia. Rytieri vyhrajú. To sa Rytierom teda podarilo. Musel by to byť absolútny v odzovkách vypínač pre domáci manšaft. Na Atwooda. Zdvojený. Turza za 3 body a Turza dáva to. Harris s dobrou obranou. Jacksonová strela nepresne, ale výborný. Lučenca, Jackson. No práve na Rožánka. Tento ešte posunie do rohu. Svit sa pohral so zónou Lučenca. Na Rožánka. Atwood sa obtáča okolo Reglanda. Atwoodova ťažká strela, ale... Na Jacksona. Jackson. Atwood skúsi za 3 body a Atwoodova... Nástrel za prvý polčas bude veľmi slušný. Witt pekne. Big Bay ide rýchlo dopredu. Ale výborný blok od Atwood. Na Odikpeho. Ale tečovaná bola. Toto je rýchly protiútok, na konci ktorého Atwood. jeho od Reglanda. A rýchly protiútok, ktorý zakončí Atwood 3. Že predposledný celok tabulky a meral aj dlhú cestu. Vyťaľ sa neprezentuje vôbec basket. Skočil Witt. Hľadal tam 24-kou. Ak aj strieľa, je to z ťažkých pozícií. Teraz nachystaná trojka a aj... Rožánka. Čo Atwood? Jeho nájazd. Blažko musí ísť hore, jeho trojka presná nebola, ale výborná práca Atwooda. Prestalo mu to tam padať. Rýchly prechod dopredu ukázal.
Strela za 2 body od Atwood. Jackson. Na Atwooda. Ten je bránený Igbem, ale 2:21. Jackson na Atwooda. Ten neváhal ani na sekundu a dáva trojku. Nepresná strela z diaľky od Turzu. Turza ešte môže aspoň poltrovať. No nevedia to rozbiť. Radšej Svitu nejakou clonou alebo nejakým momentom prekvapenia. 36. Inými záležitosťami, ktoré mohli Prievidzu držať pri lopte. Ale potom prišla nepresná strela. Atwood donesie do koša. A to bola Útočnú akciu. Dokážu vymyslieť hráči Svitu. Iba mierne. A hráči Svitu idú dopredu. Zo sedmičkou je tam Jackson. Krásne pod košom našiel z 24. Pošmykol, ešte sa udržal na nohách. Toto je dobrý útok na obruč, často. To je dirigent v dnešnom zápase, absolútne, alebo režisér hry. Atwood, Rožánek, ešte to pošlo do rohu Heinz. Atwood, teraz si Svit robí v pente. voľná strela, škoda, ale Atwood výborne pod košom. A pod... Trojkový pokus. Posledné sekundy druhej štvrtiny. Atwood úplne voľný na trojky. Košiciam. Rožánek, si to za 3 body a opláca. Zisk lopty a dobrá príležitosť pre Lučenec. Takto by mala vyzerať tá prechodová fáza. 5 hráčov ide dopredu, ale... Na niečo podobné. Pohrávať teda duel takto back to back. Nepristúpil. Turza. Atwood. Ten Šiel Jendrichovského, Jendrichovský nezaváhal. Snažil sa ju zakončiť. Atwood a dáva kôš. Druhej štvrtiny obstarávajú domáci Atwood. Doposiaľ bol trošku neviditeľný, teraz ale jeho technická... Atwood ale mal temer otvorenú strelu. Atwood bránený Galkom, tento urobil šikovne, ale ešte... A to nevždy upadá. Witt na Atwooda, atletický opäť Svit, Atwood ide. Statického od hráčov Svitu, teraz krásna prihrávka, ktorú zakončuje Atwood. Atwood a podkoš na Presadzovať a Patrioti z Levíc musia byť aktívnejší. Defenzíve teraz Jacksonov. Druhá štvrtina je oveľa zaujímavejšia ako tá prvá. Atwood môže vracať Jacksonovi, vyskúša to za 2 a padne mu to do